pretože dokázali udržať tradíciu dobrovoľného hasičstva aj v časoch, keď to nebolo jednoduché, aj v časoch, kedy nesvietilo na dobrovoľných hasičoch takto slniečko, ale tá pozornosť sa im až tak veľmi nevenovala. A napriek tomu dokázali prilákať tých mladších, za čo im určite patrí obrovská vďaka a tým mladým sa chcem poďakovať za to, že sa rozhodli byť dobrovoľnými hasičmi, pretože v dnešnej dobe internetu je naozaj 1000 možností, ako by mohli tráviť svoj voľný čas a oni sa rozhodli, že svoj čas budú tráviť tým, že budú pomáhať druhým. Čo viac si od mladej generácie môžeme nakoniec želať a je to naozaj v tomto svete veľmi výnimočné a veľmi obdivuhodné. Takže v žiadnom prípade ani toto auto nie je možné vnímať ako nejaký dar alebo darček, ale skôr ako veľké ďakujem, splátka dlhu toho, čo tí najstarší za desiatky rokov pre vašu obec vykonali. Veľmi pekne ďakujem. Na Slovensku platí aj také známe heslo: reči majú byť krátke, dlhá má byť klobása, takže ja už končím a už len zaželám tomuto autu veľa šťastných výjazdov a vám hasičom, aby ste sa vždy vrátili z tohto výjazdu živí, zdraví a bez ranení a aby šťastní boli tí, ktorým tú pomoc poskytnete. A keďže táto zrekonštruovaná Tatrovka má už bezmála 9000 litrov vody, obsah nádrže, tak vás pekne poprosím, taká moja prosba na záver vždycky pri každom aute, nezabudnite na vaše soblahovské krásne dievčatá na Veľkú noc a pekne ich popolievajte, pekne sa im povenujete, aby nám rástli do zdravia a do krásy. Veľmi pekne ďakujem ešte raz za veľmi milé privítanie. Ďakujem podpredsedovi vlády a ministrovi vnútra za jeho príhovor. Teraz mi dovoľte, aby som